doteraz budeme spolu jeden s druhým. Spolu jeden v druhom, sami jeden s druhým. Iní tu nebudú. Len ja a ty. Nikdy nebudeme môcť byť sami a zároveň spolu. Niekto nechce dovoliť, aby sme boli spolu. Niekto príde. Nikto tu nie je. Ja viem, že niekto príde. Nie, teraz na to nemyslí. Ja viem iba to, že niekto príde a zaklope na dvere. Nikto nepríde. Ani ona, ani nikto iný. Oteraz sme spolu jeden s druhým. Spolu jeden v druhom. Oteraz len ja a ty. Ja a ty. Ja a ty.